Prosím pozor, vážení cestující, venujte pozornost svojej batožine a nenechávajte ju bez dozoru. Predídite tým jej poškodeniu alebo odcudzeniu. Osobní vlak smer Košťany na Kurzu, Príbovce, Rakovo, Turčianske Teplice a Horná Štúňa pravidelný odchod 16 hodín 28 minút stojí na koleji 4. Osobný vlak smer Košťany nad Turcom, Príbovce, Rakovo, Turčianske Teplice a Horná Štúňa pravidelný odchod 16 hodín 28 minút stojí na koleji 4 pripravený na odchod. Dobre. Osobný vlak zo smeru Zvolen nákladná stanica a Zvolen osobná stanica, ktorý pokračuje smer Priekopa a Prúdky, pravidelný odchod 16 hodín 33 minút, príde na koľaj 3. Vážení cestujúci, v záujme ochrany zdravia a zabránenia ďalšieho šírenia choroby koronavírusu vás upozorňujeme, že vstup do priestorov stanice a vlakov je povolený len s rúškom alebo inak vhodne prekrytými ústami a nosom. Osobný vlak zo smeru Zvolen nákladná stanica a Zvolen osobná stanica, ktorý pokračuje smer Priekopa a Prúdky, pravidelný odchod 16 hodín 33 minút, prichádza na koraj 3. Stanica Martin, osobný vlak zo smeru Zvolen nákladná stanica, ktorý pokračuje smer Priekopa a Prúdky, pravidelný odchod 16 hodín 33 minút, prišiel na koraj 3. Osobný vlak smer Priekopa a Prúdky, pravidelný odchod 16 hodín 33 minút stojí na koleji 3. Osobný vlak smer Priekopa a Prúdky, pravidelný odchod 16 hodín 33 minút stojí na koleji 3, pripravený na odchod. Rýchlik 952 Fatra zo smeru Zvolen osobná stanica, ktorý pokračuje smer Vrútky a Žilina, pravidelný odchod 16 hodín 40 minút, príde na koľaj 3. Za Rušňom je radený vozeň prvej triedy číslo 372, vozeň druhej triedy pre cestujúci s deťmi, pre cestujúci s obmedzenou schopnosťou pohybu a so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 370, vozeň druhej triedy číslo 369 a vozeň druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 368. Rýchlik 952 Fatra zo smeru Zvolen osobná stanica, ktorý pokračuje smer Prúdky a Žilina, pravidelný odchod 16 hodín 40 minút, prichádza na koraj.